Fašanky sú taká asi jedna z najkrajších aktivít tu pre región a pre obec a bola, kedy to bolo pre všetky obce, hej, bo my sme vznikli ako mikroregión Černý Hron, čo bolo združenie 7 obcí a tie prvé fašangové festivaly v podstate vymyslel vtedajší starosta Balogu Rudo Kováčik. A on bol veľký folklorista, veľký nadšenec pre tieto veci a rozmýšľali sme, aký ďalší festival urobiť v lete folklórny, ale to je obsadené, tam je Východná, Helpa, Detva. Tak sa povedalo, tak máme krásny kultúrny dom na Balogu, tak spravme fašangy a je tu veľká tradícia fašangov, hej. Tak sa vymyslel pred tými 25, dnes už teda plus korona 27 rokov, sa vymyslel tento zimný festival a pretože vtedy železnička začínala, v tom 92. 3. roku, tak sme vymysleli tak, že sa spojili tie obce. Takže sa urobil fašang vo Valaskej, brusovníci sa prevezli do Hronca a naopak z Hronca do Valaskej, pak zase sa prevezli sem na Balog a Baločania zase dole a celý deň tu proste jazdil vláčik a vtedy ešte bola tá výhoda, že boli strašne veľké zimy, že bolo veľa snehu, takže keď si vykladal na tých zastávkach tých brusovníkov, samozrejme pripitých, s basou, so všetkým, tak to tam tak padalo do snehu a vyzeralo to ako Hořímá panenko, hej, také filmy proste Jakubiska a takýchto Formana a tak. Strašne krásne veci to boli. Potom sa to trošku samozrejme obmedzilo, takže už chodíme len po Balogu, rozvážame tú bursu stále po tom Balogu a má to stále veľký úspech. Ale už je to teda trošku menšie, než to býva. Takže my sme fakt ako robili roky s parnými mašinkami tieto vláčiky, ale nemáme ľudí, ktorí by boli ochotní takto v zime sa trápiť s parnými lokomotívami a tým, že napúšťať parnú lokomotívu vodou, všetko vám mrzne pod rukami, hej, takže tento rok som nezohnal ľudí, ktorí by boli ochotní v tom mraze týždeň sa trápiť s parnou lokomotívou. Vzhľadom na to, že už všetci máme cez 50 nebo možno ešte aj viac, tak väčšina tá odpoveď bola, že na toto už sme starí. Tá zimná prevádzka proste skončila. Skončila s ľuďmi, ktorí už odišli, nie že na večnosť, ale na odpočinok. Už proste nevládzeme to robiť stále. A mladých to fakt nezaujíma. My máme možno 3 mladých ľudí, čo to ako zaujíma, z toho bohužiaľ jeden je úplný opilec. A 2 sú niekde z Bratislavy, takže to je proste, nemám ľudí, ktorí by boli ochotní sa o to starať. Je to taký asi logický vývoj, aj keď ma teda vôbec neteší, aby som sa priznal, bo parná lokomotíva bola to, čo sme vždy chceli tu a kvôli čemu sme sem prišli, ale dnes už to nikoho nezaujíma, som zistil, hlavne teda čo sa týka obsluhy a oprav. Takže preto sme začali jazdiť s týmito modernejšími súpravami a máme teraz vynikajúcu možnosť využiť prvýkrát tieto švajčiarske jednotky, ktoré sme kúpili minulý rok z Waldenburg Bahn. To sú moderné električky niekedy z 90. rokov, takže tam skutočne ráno prídete, zapnete a zrazu máte všude teplo a všetko to funguje. Takže to je taká pre nás úplne nová vec a myslím si, že do budúcnosti to tak aj skončí. Tak šťastnú cestu. Díky. To elektróny tlačia. Tak. A ampére stačia. Vážení cestujúci, vítame vás vo fašiangovom vlaku Čiernohronskej železnice. Nasleduje zastávka na znamenie Jánošovka, Panský dvor.
Počas fašangov slúži železnička predovšetkým doprave miestnych obyvateľov Čierneho Balogu, bo je tu ten fantastický festival fašangový a ľudia, keď idú na fašangy, tak samozrejme si chcú aj vypiť, aj to hriato, aj to všakovo, aby si zažili a tým pádom auto zavadzia, takže s autom je problém. Autobusov zase toľko nechodí, takže my sme sa pred tými 25 rokmi dohodli, že tie vláčiky budú chodiť ako taká vnútro balocká linka. Balok má na dĺžku 10 km, takže skutočne je to jedna z najväčších dedín na Slovensku, 5000 obyvateľov. Čierny Balok sa skladá z 13 osád, je to tzv. United States of Black Balok. A my slúžime tým miestnym obyvateľom práve na ten účel, aby sa dovezli na ten fašankový festival, popozerali si program, v kľude sa zabavili a zase za tým vláčikom vrátili naspäť. Robíme to roky ako našu akciu železničkovú za 1 euro. Dotujeme to samozrejme, lebo nezarobíme na tom nič. Obec nám bohužiaľ už teraz posledných 16 rokov nepomáha ani halier. Pán starosta je taký divný a teraz máme nového, tak uvidíme, možno sa to zmení. My to máme už roky zaužívané tak, že sa ráno púšťajú prvé vláčiky ako taká verejná doprava, že zvezeme ľudí sem na tie jarmarky a trhy a na tie vystúpenia, ktoré tu sú vonka. To je vždycky do obedu, takže to sa otočíme minimálne 2-krát nebo 3-krát po tej dedine. A druhý taký veľmi zaujímavá úloha je, že vezieme v tom vláčiku tie súbory folklórne, ktoré chodia na bursu. Dnes rozvážame súbory po Čiernom Balogu, to znamená naložíme ich pri tom kultúrnom dome, kde je takéto úvodné vystúpenie a o 12:30 začína tento náš bursový vlak, ktorý rozváža súbory po jednotlivých častiach Čierneho Balogu a v každej tej osade ide nejaká bursa a pozýva tých osadníkov, aby prišli do toho centra Čierneho Balogu na vystúpenie večerné. To vystúpenie je až o 6:00 večer, takže vždycky behom toho dňa majú dosť času na to všakovo a hriato. A tá bursa spočíva v tom, že bursovníci, čo sú tie folkloristické súbory dnes už len, kedy to boli normálni ľudia, tak na sebe zoberú tie rôzne podoby masiek, urobia proste ten fašangový sprievod a chodia po dedine, chodia od domu k domu, tam dostanú vždy nejaké pohostenie a pozývajú tých ľudí na ten večerný program do kultúrneho domu, kde potom sú veľmi kvalitné vystúpenia, veľmi kvalitných súborov, chodievajú sem z Bratislavy, z Košic, z celého Slovenska súbory a skutočne to má veľmi dobrú úroveň. Fašiange, Veľká noc ide, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem. Dajte nám sladinky, nech sa vypasiem. Ak sa máte porezati, zájdem si sám odrezati. Máte poriktovanú, hrajte. Muzikajte, gazdovi nej za úctu. Hopa!
A teraz vlžky čo? Postaví sa! Poď, ty si mocnejší, ja si hýbnem. Tak ja pomôžem tu. Dieťa tam nie je, takže... Tam nie dieťa, áno, tak to neviem. To nemohli aj. Nechať na jednu? No je, nechám to. Takže my sme fakt ako robili roky cez parnými mašinkami tieto vláčiky, ale ak sa nenajde nikto, kto by bol ochotný pomôcť týmto železničkám, a to nie len našej, ale všetkým na Slovensku, tak to skončí na takýchto jednoduchých, obyčajných veciach, že proste nebudú ľudia stále schopní ani ochotní robiť zo seba debilov a proste vytvárať tu národné kultúrne dedičstvo pre ďalšie generácie bez toho, aby nám niekto pomohol, buď z úrovne štátu alebo z úrovne samosprávy. Ono to je bohužiaľ tak, že nie len, že nám nepomáhajú, ale aj nám robia zle. Aj štát, aj samospráva, takže je to taký drsný príbeh, táto železnička, ale tak my sme zvyknutí. No. Máme takú pesničku, že nás nedogoňat. Takže my sa proste nedáme, ale nemôžeme očakávať, že potom sa to bude niekam rozvíjať ďalej, keď vám len škodia všetci.